Vítam všetkých motardových šialencov, stojím tu pri 2024 Supermoto 450. Je to fantastický stroj, veľmi ľahučký, veľmi silný, ktorý má 68 koní a váhu približne 103 kg. Je to novinka na sezónu 2024, prvá tohto druhu OKR Moto po dlhej dobe konečne dorazila. Viete, že týchto motardových špeciálov sa vyrába pomerne málo, je ich aj pomerne málo na svete. Viete, že KTM kedysi dominovala tomuto športu, kým bol ešte tento motošport alebo supermoto populárne a kým sledovali médiá tento šport. Samozrejme túto dominanciu a v podstate si KTM zachovala a stále tento motocykel je v podstate lídrom na trhu. Dá sa povedať, že to je jediný špeciál na supermoto, ktorý si viete kúpiť. Čiže je to supermoto, ktoré je kvázi ready to race pripravené na preteky. Čiže vidíte, vpredu je 16,5-kové koleso, pretekárska guma, ktorá sa nahrieva, vzadu je síce pneumatika, ktorá je skôr aj do dažďa, ale je to v podstate špeciál, ktorý sa nahrieva takými špeciálnymi ohrievákmi. Máte tu radiálnu brzdu, Brembo, veľký kotúč, 320 mm. Vidíte nový dizajn, v podstate 2024-kový tohto motocykla. Vidíte, že je tu trošku viacej tej fialovej farby, ktorá v podstate pripomína tie začiatky KTM od roku 1991, keď pán Pirer alebo firma, teraz už Pirer Mobility Group, prebrala KTM, ktorá bola v tom roku krachu. A ja si myslím, že za tých pár rokov spravila obrovský skok dopredu a v podstate dá sa povedať, že KTM dominuje motošportu. Celému motošportu na celom svete, či sú to v podstate motocross, enduro, supermoto, MotoGP, Moto2, Moto3, hard enduro, Rally Dakar, proste 330 titulov majstra sveta má táto značka. Ja si myslím, že to sú údaje do Guinnessovej knihy rekordov. 20 víťazstiev za posledných 20-23 rokov na Dakare. Čiže to sú čísla, ktoré tak ľahko už asi nikto neprekoná. Čiže ak chcete mať najlepšie supermoto na trhu, pretekárske supermoto, bežte rýchle do OKR Moto na našej kamennej predajne v dedinke Nana. Kým to tu je, kým čaká na vás, čiže využite to. Ja si myslím, že to je prvý aj posledný takýto špeciál svojho druhu, ktorý dostaneme na sklad. Ja konkrétne som objednával motocykle na sezónu 2024 asi 68 kusov a dostaneme nejakých 35 kusov, čiže polovicu toho, čo sme pôvodne chceli. Čiže týchto motoriek 2024 nebude až tak veľa, ako by sme ich chceli alebo potrebovali. Čiže nerozmýšľajte dlho. Kontaktujte OKR Moto, volajte nás, príďte, berte si ju, kým tu je, ahojte. Ešte drobná prosba, nakoniec, nezabudnite sledovať OKR Moto, no a hlavne sa prihláste na odber našich videí, aby ste nezmeškali nejakú novinku alebo nejakú zaujímavosť zo sveta motorov, motocyklov, KTM. No a spomenul by som, že máme super moto špeciály, konkrétne túto pretekárskú 450, potom klasickú 690 supermoto, veľmi obľúbenú, veľmi dobrú. A keď sa trošku ešte presuniete sem ku mne doprava, tak máme tu úplnú novinku na sezónu 2023, ktorú sme už veľakrát prezentovali na našom Facebooku OKR Moto alebo na našej web stránke OKR Moto v sekcii novinky a zaujímavosti. Je to jediný špeciál v podstate 890 Supermoto T. Dá sa povedať, že jedine v OKR Moto je takýto motocykel. Minule tu bol zákazník zo starej Ľubovne a hovoril, že obehol obchody KTM a nikde nebola. Bol milo prekvapený a čudoval sa tomu, že my tento motocykel v OKR Moto máme. Čiže príďte, ak chcete Supermoto 450, 690, 890, určite príďte do OKR Moto. Máme tu po jednom takomto špeciáli pre vás. Ahojte, čaute, tu váš tým OKR Moto. Ahoj.